mi sa najviac páči v čiernej, takže sme ho doniesli aj v čiernej, takže ak máš takéto ultra neutrálne kusky, ktoré chceš nosiť v kuse dookola, ako to robím ja, tak tento je pre teba ideálny. Tiež tento krásny vrúbkovaný kompletík Komír máme aj v takéto olivovo-zelenej. Hovorím, nohavice sú s vyšším pásom, nie sa to páči zakasané, ale môžeš to nosiť aj takto na voľno a ten materiál je veľmi príjemný, veľmi kvalitný, že tiež tento kompletík je taký kúsok, ktorý ti fakt vydrží dlhšie. Nesperie sa ti, je to veľmi taký jemnučký, príjemný materiál. Veľmi pekná novinka, tento set Komír. Výstrih do hore, taký košilkový limček, úžasný upletový vrúbkovaný materiál, nohavice dolu rozšírené a výhoda tohto setu, že samozrejme ho môžeš nosiť aj osobitne, ale podľa mňa takto spolu to vyzerá úžasne na nejaký voľný čas alebo na bežné nosenie do práce. Máš to spolu